Дідом Разняшка у Руськім Керестуре мав велю роботи, pretože mal podzeliť veci jak 170 pakecíkov okolo 100 obíscoch. On rušil na 10 hodín ráno na koču a u dzelenju pakecíkov mu pomáhali jeho patuľky. Dzeci od rána boli vozbudzení i nestrpezlivo čekali na im didom Raz prinieše pakecíky. Koho ty Neška dočekala? Dida Mraza. I co si on priniesol si daco? Hej, Ty bola dobra toho roku, sluchala si mamu i tatu. hej, Na rok chválili si to didom Raz, že príde. hej, Bola si dobra toho roku? hej. I páči si šo toto, že on chodí teraz po obíscoch a že nemusíte tak pojsť inde? Hej. Fino vypadlo i dom, že može biti lepše jak to bilo. Djeci čekaju od rana. Как же вы вышли? Kad se rušili, dlho sme čekali. Baš sme i ne znali, že kedy najdu, to veľo je volali, veľo, že bolo napísano, ale fino vypadlo. Dzecom toho roku bolo okreme milo, bo didom Raz prišiel každomu oprez obísca a stretnúce so s ním nepohúbel ani dyšť, ktorý popadoval skoro celé dopoladne.